trošku väčší, ale dobrý. Ja, tak to musím vybrať. Odložím vám ich? Potrebujem odmerať. Priateľ má nejaký meter. Potrebujem vnútrejšok odmerať. Podľa toho potom vymení. Tam aj za 3. A to fialové, čo tam máte? To je min. To máte už odložené? Ide predávaš na konci dňa. A nie, to si nechám na ulici, musím. Áno. Zastavili sme. Jasne, pošlite. Po čom to je? Po 5. Pociluj. Obraz. Krabici. A kde? No? Má to železnú hlavu. Nechcem si to ani predstaviť. Vieš, ak to je ináč, čo si... Ne. Že Ivan ide po nej, vieš, ako to, po tej starej, vieš. Ale furt vyvoláva, no. Ale vystažovala. Úplne nejde proste, no. Ona má tam má kde bývať, vieš. Už dneska sa zastavím u teba. Príde. Dobre? Neviem, po obede. Príde. Ešte aj čajku. Kedy dojdeš? Dobre, čaj. Idem. Nemáš vodu. Pán doktor. Áno. No dobre, ale máš čas. Dobre? No. Ja naozaj zatýkam sa na to, som aj zabudol piče. No, hej. Dovolím na ten vol. Tak ako sme zvykli, tak.
Neki kafe da nas. Свежо. Не, ну свежо. Ладно, как бы у меня, знаете, No ja ih mam všade, ja som sa na to vždycky ako odvil, keď som kúpil. Áno. Aj nechám kontakt pod na vstupe na vchode. Krásne. Tam poznáme toho papíka. Teraz ako? 10-10. Ako ste to povedali? 10 dokopy. Ja aj tak 10 dokopy. Porcelán. Prosím? 150. Stali 500 eur. Koľko dáte? Pozerajte. Za 5 eur vám dám pre vás. Ja volám lacnejšiu. 150 dáte za ňu. Po čom sú? Ešte ktorá to je. Tieto po 20 eur dávam. Funguje presne. Len nenaťahujte, aby ste to neutrhali. Po čom dávate takúto? No po 5, po 10 eur, záleží na tom, kto čo dá. Ďakujem. Díky. Ne máš nabíjačku? Nabíjačky? To pozriš. To drevo. Dobre sa. Zadarmo. Mám kúpku na ňu. Po 2 € za budú dve. Aj tam máš silné. Ktorá klíma táto? Aj tam máš ešte 201 terabajt. To sú po 5 eur. Ale dobrá, no.
treba vymeniť uhlíky a táto funguje. Za 2,30 €. Generátor.